Ahojte všetci a vitajte na našom kanáli. Dnes vás pozývame na nezabudnutelný výlet do mesta Kutná Hora v Českej republike a potom sa vydáme na návštevu jedného z najneobvyklejších stredovekých kostolov na svete. Začnime teda najskôr mestom Kutná Hora. Trasa, ktorou sa vyberieme, je z Prahy, hlavného mesta Českej republiky. Cesta autom je 83,7 km a trvá približne hodinu. Kutná Hora je malebné mesto nachádzajúce sa v Stredočeskom kraji v Českej republike, známe svojou bohatou históriou, úžasnou architektúrou a pamiatkami zapísanými do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Jeho historický význam a architektonická krása z neho robia obľúbenú destináciu pre turistov, ktorí chcú preskúmať stredoveké dedičstvo krajiny. Staré mesto Kutnej Hory okrem architektonických skvostov očarí návštevníkov aj úzkymi dláždenými uličkami, historickými budovami a malebnými kaviarňami. Živú atmosféru a kultúrne dedičstvo mesta oslavujú rôzne podujatia, festivaly a výstavy, ktoré predstavujú jeho banícku históriu a umelecký odkaz. Na záver možno povedať, že Kutná Hora je pokladnicou stredovekej histórie a architektonického skvostu, ktorý návštevníkom ponúka pohľad do minulosti Českej republiky. Pamiatky svetového dedičstva UNESCO vrátane katedrály svätej Barbory a kostnice v Sedlci sú dôkazom trvalého dedičstva a kultúrneho významu mesta. Či už ste milovníkom histórie, nadšencom architektúry alebo jednoducho cestovateľom hľadajúcim jedinečné zážitky, Kutná Hora sľubuje nezabudnuteľnú cestu časom a umením. História mesta siaha až do stredoveku, kedy prekvitalo ako významné centrum ťažby striebra. Bohatstvo a prosperita z ťažby striebra urobili z Kutnej Hory jedno z najbohatších miest v regióne, ktoré lákalo osadníkov, remeselníkov a obchodníkov. Impozantná gotická a baroková architektúra mesta, ovplyvnená prosperujúcou minulosťou, je dodnes svedectvom jeho bývalej slávy. Jednou z najznámejších dominant Kutnej Hory je katedrála svätej Barbory, veľkolepá gotická katedrála zasvetená patrónke baníkov. Vysoké veže katedrály, zložité kamenné rezbárske práce a okná z farebného skla z nej robia pre návštevníkov úchvatný pohľad. Jeho výstavba sa začala koncom 14. storočia a dokončenie trvalo niekoľko storočí, čo dokazuje trvalý záväzok mesta k remeslu a náboženskej oddanosti. Ďalšou unikátnou atrakciou Kutnej Hory je Sedlecká kostnica, často označovaná aj ako kostený kostol. Kostnica sa nachádza pod cintorínskym kostolom Všetkých svätých a je zdobená kostiami tisícov jednotlivcov usporiadanými do prepracovaných dekorácií a sôch. Toto strašidelné, no fascinujúce miesto slúži ako pochmúrna pripomienka úmrtnosti a stalo sa obľúbenou turistickou destináciou pre tých, ktorí hľadajú iný druh kultúrneho zážitku. Kostnica Sedlec, ktorá sa nachádza v Kutnej Hore v Českej republike, je jedinečná a strašidelne krásna historická lokalita známa svojou prepracovanou výzdobou vyrobenou výlučne z ľudských kostí. Kostnica v Sedlci, ktorá je tiež známa ako kostený kostol, je miestom strašidelnej fascinácie a hlbokého rozjímania. Tu môžeme preskúmať históriu, architektúru a význam kostnice Sedlec v Českej republike. Počiatky sedleckej kostnice siahajú do 13. storočia, keď opát sedleckého kláštora priviezol zeminu zo Svätej Zeme a rozprestrel ju na cintoríne. Tento akt zmenil cintorín na veľmi žiadané pohrebisko, čo viedlo k veľkému počtu pohrebov počas čiernej smrti a husitských vojen. V 16. storočí sa poloslepý mních rozhodol použiť vykopané kosti na umeleckú výzdobu kaplnky. Výsledkom bola ohromujúca ukážka desivého umenia, ktoré neprestáva fascinovať návštevníkov z celého sveta. Architektúra kostnice v Sedlci je desivá a zároveň vzbudzuje úctu. Interiér malej kaplnky zdobia tisíce ľudských kostí usporiadaných do zložitých vzorov. Zo stropu visia lustre vyrobené výlučne z kostí a steny zdobia kostené sochy. Jednou z najvýraznejších čiat kostnice je kostený laster, ktorý obsahuje aspoň jednu z každej kosti v ľudskom tele. Celkovým efektom je neskutočná a strašidelná atmosféra, ktorá vyzýva návštevníkov, aby sa postavili svojej smrteľnosti a zamysleli sa nad nestálosťou života. Význam sedleckej kostnice spočíva v jedinečnom spojení umenia, histórie a spirituality. Kostnica slúži ako pripomienka krehkosti života a nevyhnutnosti smrti. Je tiež dôkazom ľudskej schopnosti vytvárať krásu aj tvárou v tvár smrteľnosti. Kostnica sa stala obľúbenou turistickou destináciou, ktorá priťahuje návštevníkov,
ktorých fascinuje jej strašidelná výzdoba a zároveň dojíma jej hlbšie filozofické dôsledky. Sedlecká kostnica má okrem umeleckého a historického významu aj kultúrny a náboženský význam. Pre mnohých slúži kostnica ako memento mori, pripomienka pominuteľnosti života a potreby žiť cnostne. Dekorácie v kostnici, vyrobené z kostí zosnulých, vyzývajú divákov, aby sa postavili vlastnej smrteľnosti a zamysleli sa nad odkazom, ktorý po sebe zanechajú. Sedlecká kostnica tak slúži ako silný symbol ľudského stavu a prepojenosti života a smrti. Záverom možno povedať, že kostnica v Sedlci v Českej republike je pozoruhodným a podnetným historickým miestom, ktoré ponúka pohľad do zložitého vzťahu medzi životom a smrťou. Jeho strašidelné dekorácie a strašidelná atmosféra vyzývajú návštevníkov, aby sa postavili vlastnej smrteľnosti a uvažovali o nestálosti života. Kostnica v Sedlci, ktorá je dôkazom ľudskej tvorivosti a odolnosti tvárou v tvár smrti, zostáva trvalým symbolom ľudskej skúsenosti a miestom hlbokého významu pre všetkých, ktorí navštívia jej posvätné sály. Ďakujeme za pozretie a ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a nižšie môžete napísať aj prípadné komentáre alebo otázky. Ak chcete vidieť viac našich informatívnych, vzrušujúcich a zaujímavých videí, prihláste sa na odber nášho kanála.